Ono, ja by som sa zastal Bulharov, strávil som tam pri nakrúcaní asi 2,5 mesiaca a bolo to, sú veľmi milí, príjemní, srdeční ľudia a majú k nám dobrý vzťah, ale tie jazyky slovanské sa nám niekedy zdajú smiešné, pretože niektoré slovo u nich znamená čosi úplne iné. Aj gesta, že? Aj gesta, no. Tak to je nesúhlas. Alebo tak, no proste je to trošku vždy inak a mal som tam jazdiť na koni, tak som sa doma strašne pripravoval. Naučil som sa perfektne jazdiť, všetko, bez sedla dokonca. A raz sa stalo, tam bola komparzná scéna a tá bulharská asistentka režie, lebo sa tam mrvili v tom, a to český štáb bol, ako česko-bulharská ako produkcia to bola, a povedal na ten dav, dnes raz mrdejte. A na to spozornili Česi a deti to oslovili, to kričali, nemrdat tady! Takže boli sme si veľmi blízki. No.